Takže Andrej, ahoj. Ako by sa predstavil niekomu, kto ťa ešte vôbec nepozná? Čaute, moje meno je Andrej Lanc. Momentálne sa 14 rokov venujem biznisu, žijem v Topolčanoch, pochádzam z nedalekej dediny Bošany a momentálne sa venujem aj rôznym voľnočasovým aktivitám, ako je šport, cestovanie a blízki priatelia a známi. Čo ťa motivovalo začať tak skoro, keď väčšina 20-ročných rieši skôr školu a zábavu? Tak prioritne bol som na začiatku študentom Ekonomickej univerzity v Bratislave. A ako väčšina študentov som si hľadal brigádu, ktorá mi zabezpečí do budúcna naberanie nejakých skúseností a praxe. Vždy som sa na to pozeral takým spôsobom, že nechcem mať takú klasickú brigádu, ale brigádu s pridanou hodnotou a práve vtedy som dostal možnosť od môjho vedúceho, ktorý mi dal príležitosť, ktorú som využil a v dnešnej dobe už je to vlastne 14 rokov, čo sa tomu venujem. Mal si od začiatku jasno v tom, čo chceš robiť, alebo sa to vyvíjalo? Na začiatku to bolo skôr o tom, že som si chcel privyrobiť rýchle peniaze, hlavne z toho dôvodu, aby som si pokryl ten vysokoškolský život, či už to je zábava, alebo teda bývanie, cestovanie do školy a celkovo voľnočasové aktivity, ale postupne časom som zistil to, že je toto pre mňa príležitosť, ktorá ma vie živiť celý život. Mal niekto v tvojom živote veľký vplyv na to, ako dnes rozmýšľaš o financiách? Je veľmi podstatné to, že som sa dostal k tým správnym ľuďom, ktorí už mali v tom čase viacročné skúsenosti a práve títo ľudia mňa formovali či už v biznise alebo aj rozmýšľaní ohľadom financií a vedeli mi priamo odovzdať skúsenosti z praxe, že nebola to iba teória, ale boli to priamo praktické rady a skúsenosti, ktoré už oni mali odžité. Ako vyzerali tvoje úplné začiatky? Kde sa v tebe zrodila tá myšlienka, že chceš mať úspešný biznis? Tak na začiatku to nebolo zrovna u mňa o tom, že chcem mať úspešný biznis. Na začiatku to bolo u mňa o tom, že chcem to mať ako pri vyrobenie si počas štúdia na vysokej škole, kde naberem teda nejakú prax, skúsenosti a zarobím si samozrejme peniaze na ten môj voľnočasový život. No a postupom času, keď mi boli predstavené tie možnosti, aké sú v tomto biznise, tak som využil ten kariérový plán a už počas štúdia som sa začal posúvať kariérne vyššie a začal som si plniť svoje sny a ciele, ktoré som mal ako mladý alebo ako tínedžer. Čo ťa na tejto práci najviac baví a naplňa? Najviac ma baví to, že pracujem hlavne s mladými ľuďmi, ktorým odozdávam už priamo tie moje skúsenosti, tie moje pohľady a vychovávam z nich úspešných ľudí, ktorí v dnešnej dobe už si dokážu žiť život, ktorý si možno niekedy v mladosti iba predstavovali. Čo ťa táto profesia naučila o ľuďoch? Naučila ma hlavne to, že práca s ľuďmi je veľmi krásna a to hlavne z toho dôvodu, že každý človek sme iný, každý človek máme inú povahu, iný charakter a iný prístup vlastne k životu a toto je krásne na tom, že pracujem s rôznymi typy ľuďmi a to ma na tom najviac baví a posúva dopredu. Ako si zvládal balans medzi školou, prácou a osobným životom? Vieš čo, toto bola presne tá príležitosť, ktorú som vtedy dostal a práve preto som si ju aj vybral, lebo som si to vedel krásne prispôsobiť popri škole, popri osobnom živote a vedel som si ten pracovný čas naplánovať tak, aby mi to vyhovovalo. Mal si na začiatku nejaké strachy, bloky a obavy? Jasné, je to úplne normálne, je to úplne prirodzené, lebo človek, keď ide do niečoho nového a ide robiť niečo prvýkrát, čo dovtedy nerobil, tak je veľká pravdepodobnosť, že niečo takéto nastane. A takisto som to mal aj ja. Moja komunikácia bola na veľmi nízkej úrovni, proste mal som strach sa rozprávať s ľuďmi, takže úplne normálna vec. Keby si sa mohol vrátiť v čase a dať radu svojmu 19-ročnému ja, čo by si mu povedal? Určite, aby mal stanovené ciele, aby si išiel za svojimi cieľmi a aby sa nikdy nevzdával, lebo iba tí, čo sa nevzdajú, tak tí si splnia ten život taký, aký chcú. A neostane to iba niekde v hlave a v myšlienkach, ale dokážu to reálne žiť. Ktoré tri malé návyky podľa teba dokážu mladým ušetriť alebo zarobiť najviac? Určite investícia do seba, do svojho rozvoja, do naberania skúseností a praxe. Určite pravidelnosť a nejakým spôsobom fokus na podstatné veci.
Akú najväčšiu chybu s peniazmi si spravil, keď si bol mladý? Že som kupoval si veci, ktoré ma potešili maximálne na týždeň a potom som zistil, že sú pre mňa úplne zbytočné. Máš nejakých mentorov alebo lídrov, od ktorých si sa učil alebo sa učíš? Jasné, toto bola jedna z vecí, prečo som sa rozhodol aj pre tento biznis, lebo som mal priamo svojich vedúcich, svojich lídrov, ktorí mi odozdávali svoje poznatky a svoje skúsenosti. No a plus potom časom som začal spolupracovať s mentálnym kaučom, s ktorým už v dnešnej dobe spolupracujem viac ako 7 rokov. Ako získavaš ľudí do svojho týmu a čo je pre teba dôležité, aby spĺňali? Tak z môjho pohľadu je to hlavne o tom, že ten človek oproti mne musí chcieť. Hej? Keď ten človek chce si zmeniť život a chce sa mať v tom živote lepšie, tak vtedy mu ja tú príležitosť viem dať, viem mu odozdať môj know-how, moje skúsenosti a viem z neho vybudovať úspešného človeka v živote. Čo by si odkázal mladým, ktorí sú po maturite alebo študujú na vysokej škole? Čo by som ja odkázal mladým ľuďom po ukončení školy? Tak určite je to to, aby neprestali ďalej na sebe pracovať, lebo školou ten vzdelávací a osobný rozvoj nekončí, ale práve že iba začína. A určite by som im odkázal takú myšlienku, nech nepozerajú na veci z krátkodobého pohľadu, ale nech sa pozrú na to, čo bude o 5 rokov, o 10 rokov, lebo aj keď budú mať 30 rokov, stále budú mladí a je rozdiel, ako ich život bude vyzerať. Aké hodnoty v práci sú pre teba tie najdôležitejšie? Určite lojalita, korektnosť, čestnosť a pracovitosť. Ako zvládaš balans medzi prácou, rodinou a voľným časom? No tým, že si proste každý deň alebo všetky tie týždne, mesiace plánujem ja sám, takže tie dni si robím takými, akých chcem mať ja. Takže vždy si tam naplánujem aj súkromný život, aj pracovný život a úplne bez problémov to zvládam. Máš nejaké motto alebo myšlienku, ktorou sa riadiš? Moje také hlavné motto je to, že nikdy sa nezdávaj, lebo iba tí ľudia, ktorí sa v živote zdajú, tak nedosiahnu to, čo vlastne v živote chcú. Čo podľa teba odlišuje šéfa od lídra? Tak, šéf je typ človeka, ktorý skôr funguje takým spôsobom, by som to nazval v úvodzovkách, že direktívnym, že príde za tebou a bude ti prikazovať a určovať, čo máš robiť. Líder je pre mňa človek, ktorý ide v prvom rade vzorom, ukazuje tie veci v reále a to, čo povie, tak to aj vie on vykonať a spraviť. Aké sú podľa teba kľúčové veci pre úspech? Ciele. Aby si presne vedel, kam ideš a dal by som určite krátkodobé, aby si videl, že ti vlastne nejakým spôsobom to, čo robíš, prináša výsledky a určite dlhodobé, aby si vedel, kam smeruješ. A ďalej je to disciplína, presne ako vo fitku. Pokiaľ nebudeš chodiť pravidelne do fitka, tak nemôžeš očakávať žiadne výsledky. A nakoniec je to určite fokus. Pokiaľ sa budeš venovať 2, 3 a viacerým veciam naraz, tak nie je šanca, aby si v tom bol úspešný. Preto je podstatné sa venovať jednej veci, dať jej 100% času, 100% energie a vtedy z toho očakávaj také výsledky, aké chceš. Čo by si povedal vysokoškolákom, ktorí sa rozhodujú, či sa začnú venovať biznesu počas štúdia alebo až po? Moja rada z vlastnej skúsenosti je tá, že absolútne by som nečakal na ukončenie vysokej školy, ale práve naopak, už počas štúdia na vysokej škole by som sa venoval rozbehnutiu biznisu a po ukončení školy v jednej ruke budem mať diplom a v druhej ruke budem mať úspešne rozbehnutý biznis. Ak ste toto video dopozerali až do konca, chcem vám veľmi pekne a úprimne poďakovať. Môj Instagramový profil nájdete v popise videa a my sa vidíme pri ďalších videách.